Pán Matovič, sa som opýtať, predstavili ste aj teraz, pán Kolár spomínal viacero takých opatrení, ktoré môžu byť také ľúbivé pre ľudí, ale chcem sa spýtať, či ste pripravení v tejto ťažkých časoch na nejaké opatrenia, ktoré možno ľudia aj trošku pocítia, že bude možno treba utiahnuť opasky, hlavne smerom v ekonomike. Myslím si, že všetci by sme mali byť pripravení na ťažké opatrenia, ale absolútny základ je hovoriť si pravdu. Čiže od soboty je to naša zodpovednosť, ľudia nám tú zodpovednosť dali. A prvá vec, ktorá pred nami stojí, je naozaj povedať si úplne čistú, holú pravdu. O tom, ako dokážeme naozaj, alebo ako sme pripravení zvládnuť kauzu, alebo kauzu krízu koronavírus a ako reálne, čo si môžeme ako ekonomika dovoliť. Ja predpokladám osobne, že prídu aj ťažké a nepopulárne opatrenia a vôbec nechcem teraz ľuďom hovoriť, že iba dobre bude.